Takiego pożegnania chyba pan nie miał żadnego klubu. Nie, definitywnie nie. Te ostatnie dni, a można cały tydzień był bardzo emotywny już. To pożegnanie z piłkarzami w szatni, pożegnanie z piłkarzami teraz wczoraj, dzisiaj z kibicami, ja sam się tego bardzo bál, strachoval sa, či tam nebudem musieť plakať, lebo to je bardzo emotívna situácia a pri tom všetkým treba oglądať na to, čo sme tu zrobili a myslím, že za ten rok sme zrobili bardzo dużo dobrej roboty, tretie miesto, puchári. Dobre, teraz je nejaký ten krízis, ale z každého krízisu je zvyšť a ja myslím, že mohli sme robiť spolu ďalej, ale taká je decízia, každý tréner to musí akceptovať, takže ideme ďalej. Czy w najbliższym czasie zobaczymy pana tutaj w Chorzowie na ławce trenerskiej innego klubu? Môže tak byť, lebo myslím, že som si spravil dobré imia v tej polskej extraklaze za ten ostatný sezón aj za tú robotu, ktorú sme tu zrobili. Myslím, že nielen tie výniky byli dobre, ale aj praktične všetkých piłkarzów sme zrobili lepšími. Keď vidím teraz Daniela Dživnila v reprezentácii do 21 lat, Filipa Stažinského v reprezentácii, ja neviem, Stavarčík byl lepší, Kušvik byl lepší, Babiaš, Surma. Takže za tým vidno tiež veľa roboty, nielen tylko tie výniky, ale aj to, čo sme zrobili s tými piłkarzmi, že sa všetci sa zlepšili. Takže či tu na ławce môže tak byť, lebo mám nadzieję, że się nieco uda. Będzie mi za ciężko tu proti Chorzowu walczyć, ale taki już jest żywot trenera. Do którego momentu pan wraca myślami najbardziej z tego okresu, kiedy był pan tutaj trenerem? Boli dwa, alebo tri by som povedal, boli tri. Pierwszy był zwycięstwo w derbach z Górnikiem, gdzie sme nastartowali seriu šestých zwycięstiev po sebe. Praktycznie 18 punktów nas katapultovalo na tretie miesto. Potom to bol meč na Legii, ktorý sme vyhrali 2-1, kedy sme definitívne stáli na pódium a ten ostatný byli tie ostatné sekundy alebo minuty meču tu na Pogoňou Štětín, kedy sme vlastne skončili na trzecim miejscu. Co może pan powiedzieć kibicom jeszcze, którzy nie byli tutaj dzisiaj, a będą oglądali nas w telewizji? Za ťažko je každému z tých, ktorí byli tu, podať renke a poďakovať za ten doping, za všetko, čo zrobili pre ruch, pre mňa. Ja by som len tých, ktorí tu nebyli, chcel pozdraviť z tej Cichej tu, kde byli tí kibice. Ja viem, že nemohli všetci prísť, že musia pracovať, sú v robote, ale ruch nie je len Kocian a ruch będzie aj po Kocianovi, takže myslím, že dobre zrobia to, keď będą dopingovať tú družinu a tým pádom zrobia dobre aj pre mňa. Bardzo panu dziękuję. 4, Artur Wasiek.